Dobrý deň, prajem dámy a páni, dovolte mi teda za našu stranu povedať pár slov a našu pozíciu práve v tejto oblasti programového výberu. Ja by som si dovolil najprv v rámci mojich desiatich minút najprv zhrnúť v krátkosti ten vývoj, čiastočne som aj bol pri ňom a každopádne ho už roky sledujem. Tá samotná myšlienka dvoj, minimálne dvojpilierového dôchodkového zabezpečenia, myslím, je veľmi správna. A to taká, že teda jeden pilier je ten priebežný, kde ľudia, ktorí si šetria na dvoch, teda respektíve, ktorí platia starobné odvody, no tak ich platia do sociálnej poisťovne a tam sa okamžite vyplácajú existujúcim dôchodcom a ten druhý pilier, kde si každý set, šetrí, spory sám na seba. Toto dáva logiku a existujú také dva centrálne pojmy, to je zásluhovosť a solidárnosť. Samozrejme, keď sa niekto šetrí len na seba, tak v tom druhom pilieri, tak logicky tento pilier im je zásluhový. Čím viac si našetrím, tým je môj dôchodok väčší. O to skôr mal byť prvý pilier solidárny, teda opak, akýsi protikus, kde ľudia dostanú rovnaký alebo približne rovnaký dôchodok a nehráš takú veľkú rolu, kto si koľko našetril. To sa žiaľ nestalo. Aj prvý pilier od roku 2005 je stále viac a viac zásluhový. To je dosť veľká chyba, ale nemusí to tak byť na veku, snad sa to podarí niekedy zmeniť. Každopádne ten podstatný dôvod, prečo druhý pilier musel vzniknúť, to bolo, bol ten, aby sa naša spoločnosť, alebo teda tí, ktorí pracujú, vyviazali z tzv. medzigeneračnej solidarity. Preto lebo stále viac a viac ľudí sa dostáva do dôchodkového veku a pomerne málo ľudí sa rodí nových. Čiže, aby ste mali nejakú konkrétnejšiu predstavu, rok 1979 bol najsilnejší populačný ročník, ktorý sa narodilo 97 tisíc slovenských detí, teda na Slovensku. Dnes sa ich rodí okolo 60 tisíc. Takže logicky, keď od 79. dnes prešlo 35 rokov, približne, tak dnes tí ľudia sú v pracovnom nasadení, čiže dôchodky dnes ešte má kto platiť, ale novonarodených detí nemáme 60 tisíc, ale oveľa menej a keď sa posunieme o ďalších 30 rokov dopredu, tak ten silný ročník 79 už bude na dôchodku a na ňu budú robiť tí, ktorých je dnes málo. Preto druhý pilier zaviesť bolo bez pochyby správne a žiaľ musím konštatovať, že či už v rokoch 2006 až 2010 alebo už teraz počas druhej vlády e, Roberta Fica dochádza, a dochádzalo k silným deštrukciám druhého piliera. Najprv to boli rôzne obmedzenia pri investovaní, o tom mi vedeli skôr porozprávať zástupcovi a a potom to už bolo priame zniženie z 9 na 4 Ja som v tom odvodu, ja som v tom čase nebol príliš veľkým zástancom 9 ale myslím si, že keď to raz zavedené bolo, Mali sme sa toho držať, preto lebo zmeny v dôchodkom zabezpečení treba robiť z pohľadu 20 rokov a nie je dnes tak, zajtra onak. To sú potom veľmi nebezpečné veci. Každopádne ten druhý pilier vnáša teda už ten prvý taký, taký veľmi dôležitý prvok do zmyšľania a to je to, koľko si našetriš, toľko budeš mať. A toto je veľmi dôležité, takú tú, budiť tú zodpovednosť ľudí, o to skôr ma mrzí že došlo teda k silným útokom na druhý pilier. Súvisí to aj s otázkou, ktorú tu pán položil, respektíve s konštatovaním, že štát až tak moc nechce, aby ľudia boli finančne gramotní. A ja mám niekedy ten dojem, ale práve o to sa musíme snažiť. Keď my teraz budeme hovoriť, že no ale tí ľudia sú nezodpovední a takí a hen takí a nevie to dopäť narátať a, a neviem čo všetko, tak nikdy tí ľudia nebudú zodpovednejší voči svojim dôchodkom. A veľmi ma teda prekvapilo, tvrdenie pána z ministerstva financí, že teda my chceme minimum alternatív pre sporiteľov, to bolo na tom slajde. Ja si myslím, že ľudia by práve mali mať na výber, aby si mohli vybrať, čo chcú. Áno, budú medzi nimi nezodpovední ľudia a preto robme nejaké hranice. No a teraz sa poďme baviť o tom, či hranica štvornásobku životného minima je tá správna hranica. Štvornásobok životného minima je 800 eur, to znamená na to dôchodok, Čiže ten človek zrejme si vo svojom živote nepočínal až tak zle. Zrejme to nebude tá vygumovaná trúba, ktorú vidia úradníci, keď, keď dizajnujú nejaké dôchodkové sporenie. Možno, že ten človek si vo svojom živote počínal oveľa lepšie ako tí, ktorí dnes rozhodujú o jeho dôchodku. A mu povedia, nie, ty nesmieš, pretože my sme rozhodli za teba. Toto vidím ako veľký problém, nielen tu aj v X iných oblastiach, ale keď sa už bajme o programovom výb výbere, tak... Áno, hodnotím ako pozitívne, že teraz sa to spojí, k tomu o chvíľku prídem, ale hodnotím ako veľmi negatívne, že tak výrazne sa zvyšuje táto hranica 796 eur. To znamená, človek, ktorý vlastnou prácou, vlastným, vlastným snažením, možno veľakrát vlastným snažením proti ministerským úradníkom dosiahol dôchodok 750 eur, tak my mu budeme diktovať, ako s ním smie náložiť. A toto vidím ako veľmi problematické. Doteraz je teda, to je známe 0,6 násobok životného minima. Ale to sa vzťahuje len na druhý pilier a nie na prvý. Tak keby sme to teraz spojili a povedzme ako navrhoval Radoďura na Zinesu, že dobre, tak nech to je 1,2 násobok, alebo sa báme o 1,5 násobku, alebo volá čo nejaká minimálna suma, že dobre teda, naozaj tí ľudia, ktorí ktorí celý život za zarábajú, že mimoriadne málo zrejme nebudú až tak veľmi schopní vo svojom živote a možno naozaj títo ľudia nie sú finančne gramotní ani nemajú záujem sa finančne gramotnými stať, tak im poďme niečo nadiktovať. Koniec koncov tam zrejme ani k tým výberom veľa dochádzať nebude, ale na úrovni štvornásobku životného minima vnímam to ako silné obmedzenie osobnej slobody a práve takéto kroky vnímam ako zbavovania, úplne zbytočné zbavovania týchto ľudí z odpovednosti. Toto je veľká škoda. Ja chápem, že najmä socialistické vlády nechcú, aby príliš ľudia sami rozmýšľali a moc zodpovedne a moc za seba konali, ale tu možno, že by sa, alebo sa mohol nájsť kompromis, alebo možno, že ešte sa nejaký kompromis podarí nájsť. Preto ja nesúhlasím s tvedením aj pána z Národnej banky, že ľudia sú nezodpovední. Možno, že nejaké percento ľudí nezodpovedných je, ale za to, že je 5 alebo 10 percent ľudí nezodpovedných voči sebe, povedať zvyšným 90, no tak moji milí, viete, no tak za to, že tu je nejaký zlomok desatina obyvateľstva nezodpovedný, tak vy musíte teraz robiť, ako my vám nakážeme, toto hodnotím ako veľmi zlé. Padal tu ten argument, že veď pozrime sa na to, koľko ľudí teda reagovalo na výzvy dôchodkových DSS-iek, ohľadne tých, tých rôznych fondov. No ja som rovnako nereagoval na to a nemyslím si, že by som bol voči mojej budúcnosti aj mojej starobe nezodpovedný. Preto teda s časami kráti. Súhlasím s posledným rečníkom, s pánom Šebom, ktorý teda vrala najmä viac možností. Myslím si, že zásadne dať viac možností ľuďom, najmä tí, ktorí v živote dokázali, že vedia sa o seba postarať a nepotrebujú na to ani štát, ani úradníkov. Súhlasím s tým, dajme im viac možností. Ten programový výber, ja teda by som sa prikláňal za to, že áno, dobre, že to je spojené, teda že sa nezohľadňuje len dôchodok z druhého piliera, ale aj z prvého, respektíve iné formy dôchodku, ale chcel by som apelovať na to, najmä na Jozefa Buriana, v rukách to zrejme je. Možno, že by sa dal predsa len, dala tá hranica znížiť, to by som považoval za veľmi rozumný po, kompromis. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.